Patrí do turistického regiónu Horné Považie. Nachádza sa v severozápadnej časti Slovenskej republiky v Žilinskom kraji. Susedí s okresmi Žilina, Čadca, Považská Bystrica. Byčianska kotlina sa rozkladá pozdĺž stredného toku Váhu. Zo severozápadu je ohraničená miernymi svahmi javorníkov, do ktorých zasahuje chránená krajinná oblasť Kysuce, a z juhozápadu strmými svahmi chránenej krajinnej oblasti Strážovské vrchy, v ktorých sa nachádza najatraktívnejšia prírodná oblasť, Národná prírodná rezervácia Súľovské skaly. Dlhá je asi 20 kilometrov, 2 až 3 kilometre široká a leží v nadmorskej výške 280 až 360 metrov. Kotlina je odlesnená. Prevládajú polia nad trávnatými plochami. Najbližšie okolie Byče charakterizujú polia, lúky, pasienky. Len susedné pohoria, hraničiace s kotlinou, sú lesnaté. Územím preteká rieka Váh. Pre časté povodne bolo vybudované umelé koryto rieky Váh, derivačný kanál Vážskej kaskády, pri ktorom sa nachádzajú dve menšie vodné nádrže, Beňov a Hvozdnica. Mesto tak leží medzi dvoma vodnými ramenami, ktorých vody sa dajú regulovať z priehrady Hričov. Kanál bol postavený v 1950. a 60. rokoch. Medzi najväčší prítok Váhu patrí Petrovický potok. V rieke Váh, v Petrovickom potoku, v potoku Popoliška môžeme aj dnes vidieť život rýb a vodných živočíchov. Centrom Byčianskej kotliny je mesto Bytča. V jeho okolí sa nachádzajú mnohé obce. Medzi ne patria Hlboké nad Váhom, Hvozdnica, Jablonové, Kolárovice, Kotešová, Maršová Rašov, Petrovice, Predmier, Súľov Hradná, Štiavnik, Veľké Rovné. Mesto Bytča s prímestskými časťami Malá Bytča, Hliník nad Váhom, Hrabové, Pšurnovice, Mikšová a Beňov leží na strednom považí v údolí Váhu uprostred Byčianskej kotliny v nadmorskej výške 308 metrov. Mesto má rozlohu 43,168 km štvorcových a približne 11 500 obyvateľov. Byča má veľmi bohatú históriu. Vždy bola významným kultúrnym a historickým centrom. Svojou polohou a dostupnosťou si získala vladárov, dôkazom čoho je aj vybudovanie Byčianskeho zámku. V okolí mesta sa nachádzajú významné hradné sídla, Hričovský hrad, Súľovský hrad, Považský hrad a Lietavský hrad. Od 21. septembra 1996 je mesto Byča okresným mestom. Zistíme to aj podľa evidenčného čísla vozidiel, ktoré majú značku BY. Ak by ste chceli napísať pohľadnicu kamarátovi, rodine, ktorá v Byči býva, musíte poznať poštové smerové číslo mesta, ktoré je 014 01. Telefónna predvoľba 041. Najstaršia dosiaľ známa pečať mesta je na liste z roku 1560. Pečať prechádzala postupným vývinom. Z pečate vznikol erb mesta. Súčasnú podobu erbu dal rodák Stanislav Bíroš. V erbe v zelenom štíte na zvlnenej modrej vodnej hladine je strieborný kaštieľ s dvoma bočnými a jednou ústrednou zastrešenou vežou sprevádzanou hore zlatým polmesiacom a zlatou osemhrotovou hviezdou. V spodnej časti je vyobrazená podobizeň svätého Jozefa s pílou a iniciálami SJ.